Som v Holandsku, ako vidíte za mnou sú typické holandské veterné mlyny. Prednedávnom nová holandská vláda prvé uznesenie, ktoré urobila o tom, že extrémne odsudzuje proruskú politiku, ktorú robí vláda Roberta Fica a vláda Viktora Orbána v Maďarsku a na Slovensku. Fico na to zareagoval ako roztrasený chlapec. Videli ste to minulý týždeň. Hneď začal vykrikovať, nech si Holanďania fajčia marihuanu, že my Slováci sa nebudeme riadiť tým, čo Holanďania hovoria. No, len Holanďania hovoria to, že chlapci, pokiaľ vy budete kradnúť ako polné myši, púšťať tam Rusákov do Európskej únie, do šengenského priestoru, tak my vám stopneme eurofondy. Čo z toho si máme zobrať? Holanďania jasne aj tu na ulici, keď sa s nimi rozprávam, hovoria, že poznajú Slovensko ako krajinu, ktorá podvádza, ktorá kradne eurofondy tak ako Maďarsko. Vnímajú nás negatívne kvôli Ficovi. Naša domáca úloha na Slovensku, naša domáca úloha Slovákov a všetkých slovenských vlastencov je zbaviť sa Fica politicky, tak ako dúfajme, za chvíľu sa Maďari zbavia Orbána a vyčistiť strednú Európu od proruských lokajov a gaunerov, ako sú Ficiaci zo Smerohlasu. Boh chráň túto krajinu.